Naplno sa rozbehli aj súťaže volejbalistiek. Krupinské staršie žiačky privítali na domácej palubovke v dohrávke prvého kola prvej triedy družstvo VK Piranie Brusno v červených dresoch. Tie neostali nič dlžné svojmu názvu a od prvých lôpt sa nemilosrdne pustili do našich dievčat, čoho výsledkom bola vysoká prehra domácich 8-21 v prvom sete. V druhom dejstve Krupinčanky hru vyrovnali a v jeho polovici dokonca viedli 14-8. Piranie však v zápätí dotiahli a nastal boj o každý bodík. Po tejto naťahovačke sa set dostal až do stavu 25-25. Potom však Krupinčankám ušli dve lopty a set prehrali 25-27. V treťom sete sa naše dievčatá držali superiek iba do stavu 2-2. Potom hráčky v červenom zvýšili na 2-6 a postupne svoj náskok navyšovali na 7-14 a dokonca viedli aj 8-20, keď im iba 5 lôpt chýbalo k víťazstvu v zápase. Domáce dievčatá potom zlepšili herný prejav, no to im stačilo iba na zníženie nepriaznivého stavu na konečných 22-25, čo znamenalo stratu prvého zápasu 0-3. Ako by si zhodnotil tento prvý zápas? Tento prvý zápas sa hodnotí dosť ťažko. Kvôli tomu, že máme vysokú marodovosť a nenastúpili sme v plnej sile. Sú tu hráčky, ktoré sa ešte len zapracovajú do týmu. Tým pádom robia aj kopec chýb a nie sú až tak zohraté. Takže nedá sa to, by som tak povedal, že zhodnotiť, lebo super bol výborný, čo týka útoku a my sme mali problém s príjmom. Slová trénera sa potvrdili aj v druhom zápase, v ktorom súperky nedovolili našim dievčatám, aby sa v jednotlivých setoch dostali za 16-bodovú hranicu, a tak Krupinčanky podľahli starším žiačkam z Brusna aj v druhom zápase 14-25, 16-25 a 15-25 a celkovo prehrali dvakrát 0-3. Čo ste poradili svojim zverenkyniam do druhého zápasu? Prvom rade sme ich premiešali, dali sme iné hráčky na iné posty, ktoré by im viacej sedeli, ktoré aj sme skúšali v príprave. Začalo to lepšie aj na útoku, len stále je to o tom príjme, kde musia hráčky pracovať viac menej nohami a pokiaľ to nebudú na tom pracovať oni, takže nikde sa ďalej my nepohneme. Na druhý deň nastúpili naše kadetky v dohrávke druhého kola prvej triedy proti celku MVK Detva v červenom. V prvom zápase to bola spanilá jazda domácich dievčat a vyhrali hladko 25-9, 25-17 a 25-6. Aj úvod druhého zápasu nasvedčoval rovnaký scenár. Na začiatku setu sa domáce hráčky ujali vedenia 7-1, 10-2 a viedli aj 13-3. Potom Detvianky hru čiastočne vyrovnali, no stačilo to iba na skorigovanie výsledku na 25-13 pre dievčatá v bielom. Druhý set mal podobný priebeh a Krupinčanky si vypracovali náskok 15-4 a potom aj 20-8, aby nakoniec zvíťazili 25-13. Tretie dejstvo začali naše lepšie a viedli 9-4. Potom však polavili a súperky vyrovnali na 14-14. Stále sa set vyvíjal v náš prospech a išli sme do vedenia 18-14 a 19-16. Potom však Detvanky vyrovnali na 20-20, 22-22 a domácim začalo pripekať. Nasledujúce lopty získali kadetky v červenom a tak znížili na 1-2. V štvrtom sete to už bola naťahovačka o každú loptu až do stavu 20-20. Dievčatá z Podpoľany vycítili možnosť vyfúknuť nesústredeným Krupinčiankám aj štvrtý set, čo sa im aj podarilo, vyhrali 25-21 a vyrovnali na 2-2. V záverečnom tiebreaku sa domáce dievčatá schopili a vyhrali 15-7 a druhý zápas tým pádom 3-2.